Tak, takže čaute, čaute. Ja vás vítam u môjho let's playu z Minecraftu. A prvé, čo ste si mohli všimnúť, je, že natáčame v 720, či lepšie povedané 700, lebo neviem, 68, alebo sizer, ako neviem ako to. Proste, hen tak to nerobí. Mohol by som si tieto svety trošku preriediť a mám tu ešte super hostile. No ale táto nebude, toto bude normálne. A hrám tu Sky. Akurát som niekde makoch a nemám ani krumpel. A tam, keď to odsekne, už to odseklo. Si B. Čo? To bolo inak husté. Ja som sprostý, to som nechcel. No a idem hrať. Takže. Od minula sa to vlastne skoro nič nezmenilo. Iba som túto pár vecí dal do tejto skrine. Pardon? Mikrofón dávam na svoje miesto. Nie, do tejto som to dal. Áno, do tejto. Strašne veľa. Si hovoril. A ten dnešný diel by sme asi mohli sa vyspať. Či? Ja nie, nemáme ešte posteľ. Posteľ. Tak čo? Pardon. Čo také by sme mohli spraviť? Toto budeme odstraňovať, to viem. Fuj, ty. Au! Tak to radšej počkám do rána a tomu sa vrátim. Nie, zatiaľ budeme robiť čosi iné. Budeme si robiť poriadok v truhlách. Fuj, ale ten život mi tam preblikáva. Už mi hovorí, skús čo si spraviť za chvíľu, aj tak sprdneš dole. Uvidíš ako... No viacej toho nezmestím. A ešte v tomto diele ma tak napadlo, si spravím konečne tú tree farmu. Takže trošku si to tu usporiadam, samozrejme. To teba nechcem. To bude Cobble. A nie Cobblovi kamaráti, ako to mal. Kamarádi. My, ako to mal Ježišek. Film Let's Play. Toho zdravím. Hoci tiež asi to neuvidí. Asi. Možno uvidí. Ale asi nie. A možno áno. Ale asi nie. A možno áno. Toť otázka. Uvidí alebo neuvidí? No dajme tomu, že neuvidí. Kto by sa na takéto let's play díval? Ja nemajú radi. Neviem, možno ma majú radi. Keď ma vlastne ešte niekto videl. No, nejakí ma tam videli. A ešte tak by som povedal toto je dobre. Ešte by som spravil gold. To je nie, kamenný nie. To je zlatý. Fuj, ja som dobrý. Viem, aké je to. Na mňa možno by som išiel na mini dobrodružo. Možno, ale fakt iba možno. Ale ja by som chcel nájsť nejaký spawner. No, spawner, lebo by som si chcel spraviť exp farmu. Ten tab. Teraz to má zase zo Skyrimu. Tu som niečo dal vypalovať, to viem, no, železo 8. A tuto nič, no som tam dal uhlie, áno. Dobre, si pamätám. Šikulka.
To ešte dám, to dám sem a toto tiež sem. OK. Tu máme ešte listie, iron, glass pane. OK, pardon. Toho dreva mám jak naprdeného, že by? Asi áno. Teda, keď nechcem nadávať, tak áno. To viem na 100 pro. Na 100 pro to viem, kámo, to mi vie. No a toto tiež tam bude dierať. Nie! Aj toto mi spadne, mami. Proč to dovolíš, aby mi to tam padalo? Na čo má toľko týchto? Už viem, tuto budú nástroje. A zoberiem si tento. Tak, čo som to chcel? A ešte toto. Tam dám. Beriem si nejaký cobblestone. Či? Áno. A čo som to chcel? Čo som mal vlastne v pláne? Aha, toto tu premiestním, tieto debny. No. Ne. Dám ich tam hore. Týmto debnám. Ale tu budem môcť vyskočiť. To nebude dobré. No, bude. Dúfam. No, nevyskočím. Ja som ale šikovka. Toto dám hore pre istotu. To by vyzeralo, keby to bolo tam dole pečnuté. Toto je hore. No, ona by, OK. Hello, Kitty. Na budúce by sme si to mohli skúsiť túto okolie trošku. A spravíme si takú čudnú trapku. Enchant trapka, exp trapka. Exp trap. Ako je mob trap, tak bude exp trap. Ako bude to trápne, tak bude to exp trap. Nie ako trap. Tak, a teraz by sme mohli čo také. Niečo menšie špeciálne ešte dneska nebude. Ocelot. OCD, ocelot. What is it? No. Tuto ne. To nedám. Lag. Škaredý lag. A čo som to vlastne chcel? Ocelot. 1, 2, ešte 1. 2, to budú 3 a ešte... Ty vole, že dobre, že ja som sa už tak nalakal, že už idem hapínkať na zem. A to by nebolo dobré. Či? A ešte tuto 4, nie, 9. 2. A tuto budú mi rásť moje stromy, budem ich tu kácať. Ja som si to nerátal, samozrejme. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, ešte 2. 4, 5. A to ďalších 9. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, samozrejme ešte 5 to dám. A na jeden strom akurát to, teda asi. Dúfam, že to stačí to bude, ale dúfam, že to... pardon, ak tam nejaké šušťanie počujete, si napravám mikrak. Bude dosť a no bude to moc mega príliš. A dúfam, že vás to baví, ak to tu stávam. Len keď sa mne zmyslia... Ale však dúfam, že to vám nevadí. Nevadí, však to už má za chvíľu toto. Akurát mi došiel. A na budúce teda sľubujem, asi sľubujem. Radšej mi neverte, lebo ja aj keď sľubujem, tak aj tak. Sľuby dodržím.
tak som sa pomýlil, nedodržím. Ale teraz pre vás všetko. A pre koho to vlastne natáčam? Asi pre nikoho. A možno je pre niekoho a konečne je ráno. Neviem, že čo to robí. Wait. No, tuto bude čosi lepšie. To nebude wait, farma. Tak, ešte 2, 3, 4. No vidí, že to ide. A toto sa mi tu nepáči. Však dole je. Aby som nespadol, lebo pri mne dokážem sa... Čo? Ja som sprostý. Že čo mi tu tam ukazuje? Áno. Ešte ďalších, áno. A to ešte ďalších spravím, áno. Áno. No, tak to ešte môžem ešte raz, tak. Tak 2 steky, neviem na čo mi budú. To ale na niečo budú. Určite ešte budem robiť nejaké tie stavby. Neviem, prečo som sa teraz sekol, ale proste som sa sekol. Jaj, Paťo. Nájdi už nejakú jaskyňu. Bo ak nenájdeš, tak diváci ti zomrú od nudy. Tak trošku bude stačiť. Ja zatiaľ idem hore. A idem zobrať nejaké tie stone slabby. To je 12. A mohol by som akože spadnúť a nafigurovať moju smrť. Tak. A čo som ešte chcel, ale už teraz samozrejme neviem. Áno, takto. Toto teraz budem musieť odrúbať. Áno. Len na to, aby som zistil, že nemám už tie stone slabby. A na to, aby som si ich vyrobil. To už len na to čakalo, aby som to spravil. Tak. Tak no, a ešte takto to spravím. No a ešte čo si tu skúsim. To už nejdem riskovať, že by sa mi to nepáčilo. By som tu všetko rozmlátil. Už len na jednu debnu. Tak idem si pre ďalšie drevo. Jaj, Paťo. A máme hlinu? Máme. Papeky máme? Papeky. 4. Tam ešte je sapling. Papeky máme? Nemáme. Tak, a ja možno to za chvíľu aj vypnem už. Bo viem, že teraz som totálne úplne... Vyzeráme úplne ako totálne ožran, že? Áno, zobral som si, už som si myslel, že som sa ani to nezobral. No, aspoň si spravím tú truhlu dvoj. A potom sa s vami možno rozlúčim. Ale fakt iba možno. Ak budete dobrí. Ak nebudete dobrí. Pardon za ten zvuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je mohlo dosť. 2, 3, 4. Tak. No vidíš. Tak, ok. Teraz tam sapling. A môžeš rásť dohora. Jupi. Dám to nejaký cobblestone. A týmto dielom by som sa... No, čo by dielom?
No. Nie som zvyknutý na ten... Veď viete čo? Blah. No áno, úplne blah. Limit. Tak sa s vami ešte nebudem učiť. Pre istotu. By ste sa mali na čo pozerať. Nemal som žiadne XP, že? Nemal. Wow, this is my new world. No takto som skapal. Ty chcipni. Ty, ale ja nechápem, ako oni môžu tak rýchlo chcipnúť. Boli už asi predtým dožratí, nažratí, zažratí, či ak sa to volá tomu. Nie, chcipnutí, nie. Nachcipaní, nie. Boli možno nachcipaní, ale... A keď sa im teraz pridala tá inteligencia, tak teraz ten jeden už... No vidíš, no do prdele. Na budúce to spravím väčšie o čosi. Man šipi, jupi. Toto môže na toto? No, nejdem skúšať. Vedel som, prečo som to neskúšal. Hej, ja sa chcem už doraziť. Tak idem do vodičky. Nie. Takú slabú smrť. Nie, nedorazím sa. Mám pri sebe XPčky. Tam bol ocelot. Ticho. Ocelot. Na budúce skúsim nejakého toho. Získať nejako tie stringy a z toho si spravím prútik a nachytám ocelotov. Nie. Ocelot, poď sem. Poď ku mne. Dajte moju ruku. Chutnúčka, lepšia ako ryba, neboj. No. Čo by som ti to chcel povedať? Ešte som chcel tieto sprostosti odprdieť. A asi ich aj odprdím. Odprdím ich hneď. Tak tento diel bol určite trošku nuda. No, trošku ja hovorím. Tomuto hovorím Biggie mega nuda. Neviem prečo tomu tak hovorím, ale proste. Tak tomu hovorím a basta. To znamená, že sa tento diel nikomu nebude páčiť a samé dislajky. Ale to mi neurobíte však. Na budúce by sme si možno spravili nejakú ďalšiu farmu. A to by bola asi wheat farma. Wheat. Tak to nejdem kopať pod sebou, lebo už mám nejakú skúsenosť. Aj tuto by bola tá skúsenosť, sa vyplatila, čo? Áno. Čo? Čo si potom skúsim, lebo sa mi zdá trošku čudná jedna vec. Nechápem, čo je tu toto. To je podľa mňa len taká zmenená textúra, ale to mi vypadá ako melón. Alebo tak čosi, nie melón, ale... Čosi mňami. No čosi mňami. No to chcípa. No. Do budúca už vyťažím tento Biggie strom a... Tak sa s vami lúčim. Čaute, tento diel bol asi úplne na nič. Tak keď sa ho budete pozerať, no ak sa sem dopozeráte, tak radšej pozrite iné, kde som určite trošku lepšie hovoril. No nie lepšie, ale zrozumiteľnejšie. Nie, jak sa to volá, áno, samé blbosti, ako napríklad to však vlastne to aj není blbosť, to má nejaký význam určite. Teraz skončíme krásnym výhľadom na našu mini tree farmu. Mini. Inak mini, ale na to, že sa to sem jeden strom, to znamená, to vlastne je mini, nie? Áno, to je mini. Tak, čaute.
Pardon. A ešte raz čaute. Dokopem hlinu a ukončíme nádherným výhľadom na náš, no, tuto, nevidno tu 3 farmu, či lepšie povedané. Čo to je? Čo je, akú sprostú farmu. Tak čaute. S vami lúčim, dávajte odber, like a komentujte. Tak čaute.